Halo, halo. Yeah. Okay. Je ma očuť? Nepočujem sa. Takže toto má byť freestyle o tom, jak som začal pred 3 rokmi s týmto presne na hodinu na sekundu. OK, bol som u kamoša Roba, ktorý bol môj spolužiak. Dneska už sa nebavíme, zahodili sme tie spomienky do koša. Započul som super beat, zložil som si v hlave rím a teraz som išiel raz, dva, tri, hoci kedy dám si takéto veci, to už nebaví ma, to je somarina, už som iná liga, ani ne, ale časom možno hej. OK, takže jak som tak sedel stál, hoci čo robil som sa zmotal a zarimoval veci, čo sa vôbec nerimovali, no nevadí, teraz už ďaleko to je odo mňa, chcel by som byť inde, ale ešte prejde veľa dní, aby som sa naučil, čo vlastne chcem, čo chcem robiť, musím si ísť za tým. Odtedy, kedy som začal písať prvý rím, sú 3 roky a som spokojný s tým, aj keď neúplne, ale pohode, hlavne, že nemusím prepadať nude. Každý môj deň patril hudbe, každý deň píšem text, každý deň nevíde song, ale zlepšujem sa, zhoršujem sa, každý deň nie som. Každý deň nie som, každý deň nie som.